Vitajte v Dolomitoch. Túto jeseň si konečne prejdeme najznámejšie turistické trasy v talianskych horách. Máme 4 dni, tak poďme na to. Počasie je zatiaľ mierne rozpačité, ale super, že nám aspoň neprší. Tak ideme sa rovno pozrieť na Trečíme. No zatiaľ sa teda moc nevyčasuje, skôr naopak. Dáme tomu ešte 15 minút a veríme, že bude krásny výhľad na tri komíniky. Čo už. Tak naozaj stačilo 10 minút a už je to veselšie. Už sa nám tu čo to odhaluje. Tu by mali byť tri cimky, tri kopčeky. Sú tam, nevidíme ich, nevadí. V okolí sa dá však poprechádzať a poobjavovať aj takéto bunkre, ktoré sú tu ešte odčias prvej svetovej vojny. Že by sa na nás usmialo šťastie a kopčeky vykukli spod hmly? Vyzerá to tak. Yes! Tri cimky. Trošku sa nám rozpršo snežilo. Tak dnešné počasie, to je celá paleta emócií. Pred chvíľou sme mokli, snežilo a teraz je takto krásne. Nádhera. Jedno z najznámejších turistických atrakcií v Dolomitoch, Lago di Braies. Drevené loďky k tomuto miestu neodmysliteľne patria. Okolité štíty sa nám aj dnes skrývajú, no Modrému jazeru to na kráse vôbec neuberá. Po Lago di Braies mierime na druhú zastávku dnešného dňa, vodopády Cascade di Fanes. Chodník po ľavej strane rieky ponúka výhľady na celý 120 metrový vodopád. Po druhom brehu sa však jednoduchou ferátou dostaneme na skalnú stenu priamo k nemu. Je priamo popot. Sme naspäť v lese, som rada, že som to zvládla. Bola to iba taká krátka feratka. Bála som sa, ale vždycky to nakoniec zvládnem. Smerujeme na najkrajšie jazero v celých Dolomitoch, Lago del Serapis.
na jazero, je to z auta 5 km, pohodová prechádzka. Časť je aj zaistená takýmto lanom, ale netreba sem žiadnu špeciálnu výstroj. Dnešná túrka mala celkovo 12 km. Sme späť na parkovisku na horskom priesmíku Tre Kroci a dávame si tu fajné avokátko, guacamole za odmenu. Ňam. Horskými cestami mierime k nášmu poslednému cieľu. Dedinka Santa Maddalena v údolí Val di Funes. Tento kostol je totálny odžup. Nedá sa k nemu dostať poriadne. A z kopčeka, z ktorého by sa to dalo pekne odfotiť, tiež nič není. Zaterasilo ho Ferrari. To je na tentokrát z Dolomitov všetko. Je tu skutočne krásne a radi sa sem opäť vrátime. Zatiaľ čau.